Podľa mňa 15-16 to muselo byť prvé kilo. Nevadí. Si taký veľký, ale Martin zase nejaký. Som veľký, ja viem, Peter. Poďme, neťahám, nestriedam. Mohlo cez to sfúknuť? Ale cez toto nefúči náhodou. Skús. Doteraz to fungovalo. To si vytesnil, čo? To som vytesnil. Fú, ale však je teplo, Martin. Dlhšie pôjdeme tu, už hladný budeš. Áno. Že mi to padne. Fú, Peter, tie nohy. Nechutné. Ale. Hej, ideš ťahať. Celý čas, že vieš, akože toto, výbuch. Tak som to založil znova, polka mlieka vytiekla. Dobre, ja už bežím. Ja odchádzam, čaute. Pre preteky tu. Ferrari červená, Colnago. Cesta, ale išli sme tam aj horaky, preteky nejaké. Aj tam je nejaká vyhliadočka, čo to je? No teraz prídu tie Dolomity. Niečo puká na tom bicykli stále. A nemôžem moc prehadzovať. No tak neprehadzuj. Však neprehadzujem. Necho tak rýchlo, Martin. Ja som myslel, že to je kratšie. A kde ste Dolomity? Pozri, koľko pohárov vyhrali hasiči. Teraz konečne sme v tých Dolomitoch. Abfahrt. Fú, zima mi je. Zuzi, toto sú tie Dolomity? Krásne. Ja, to už viem, kde som. A už som sa našiel. Ja to prifúknem. Čo to má aj takú onu? V dolinách. Aj. Posledný kilometr. Poď, Maťo. Teraz, Martin, si musíš predstavať, že prestriedal si a ideš vybojovať puk do rohu. Ruky ti slabnú. Strácaš kontrolu nad pukom. Človek to aj vybojuje v tom rohu a vy si ho nepreberete pri tom mantineli, ten puk. Aj tak je tam prvý obránca vždy. Lebo nám ho na hovno vyhodíte. Kde si, Martin, bolo to striedanie. Ideš si za tým pukom. Vácko úplne, že na pohodu to vyšiel. A je koniec.